Po strate svojho syna som zmizla. Volám sa Frances Sessions a v ten osudný deň som mala len 26 rokov. Bol 20. maj 1946. Navštívila som rodičov v Ogdene v Utahu a so sebou som mala svojho 6-ročného syna Leeho a jeho bratranca. Chceli sme ísť len na krátku prechádzku, na miesto, ktoré som poznala celý život. Bear Cave. Nič nebezpečné, nič výnimočné. Na horskom svahu sa však zem pod nami pohla. Uvoľnené kamene sa zosunuli a obe deti zmizli predo mnou v prachu a hluku. Keď som našla svojho syna, ešte dýchal. Niesla som ho dole z hory na rukách, krok za krokom, veriac, že to stihneme a nájdeme pomoc. Nestihli sme. Držala som ho v náručí, keď zomrel. Doma som si umyla ruky a tvár od krvi. Nikto sa ma nepýtal, čo cítim. Nikto ma nezastavil. Keď som opustila kúpeľnu, odišla som preč. Odvtedy ma už nikto nikdy nevidel. Ľudia tvrdili, že ma videli kráčať po ceste, iní, že som smerovala k horám. Policajti ma hľadali dni, týždne, potom mesiace. Nikdy ma nenašli. Možno som odišla, lebo som už nevládala niesť tú bolesť. Možno som len chcela byť sama. A možno som len chcela vidieť znovu môjho syna. Dodnes som hľadaná osoba, kam som mohla zmiznúť? Napíšte do komentára. Tento príbeh má aj temnejšiu, podrobnejšiu verziu s detailmi, ktoré tu nemôžu zaznieť. Nájdeš ju na našom Hero Hero príbehy strachu.